24 Days of Rum, deň 19. Dnes tu máme najsilnejší rum z tohto kalendára. Bude vysoké percento alkoholu, jeho prednosť alebo slabosť? V okienku 19 sa v rumovom kalendári 24 Days of Rum nachádza Cargo Cult Navy Strength. Pôvod Austrália. Destilácia Podstill. Zrenie súdy po bourbone, no age statement, 54,5% alkoholu. Zaujímavosť, Cargo Cult je viera domorodcov z Južného Pacifiku, ktorí sa počas druhej svetovej vojny prvýkrát stretli s americkými vojakmi a nadobudli presvedčenie, že ich lode naplnené zásobami sú darom od bohov. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni, fúha, tak to je cítiť, že toto je ťažký podstylový destilát. Trošku mi to pripomína vôňu podstylových rumov z Fidži. Cítim tam kiwi, esterové tóny, crème brûlée, škoricový jablkový koláč. V chuti je cítiť